Jedna je do kuchyne a jedna do kúpeľne. Keď sa ochladí, ak si rýchlo nekúpite túto batériu na teplú a studenú vodu, môžete premeškať dobrú príležitosť. Zahreje sa za 3 sekundy a okamžite poskytne teplú vodu. Pre tých, ktorí nemajú solárny alebo elektrický ohrievač, je to ideálne riešenie. Výrobca pred sezónou znížil cenu na minimum. Batéria sa okamžite zohrieva, vhodná na ranné umývanie a umývanie riadu. Večer ju môžete použiť na teplý kúpeľ nôh. Mojej mame ju kupujem, pretože v zime trpí chladom. Má bezpečný dizajn oddelenia vody a elektriny a veľmi jednoduchú inštaláciu, stačí pripojiť vodu a elektrinu. Dá sa používať celý rok v kúpeľni, kuchyni aj inde. Je vyrobená z hrubého mosadného odliatku, odolná voči korózii a vydrží 8 až 10 rokov. Súčasná cena je zvýhodnená. Ak je ešte na sklade, odporúčame kúpiť. Ak je vypredaná, ponuka skončila.